Božka, bude ti smutno. Áno, budaj vodičku, prosím ťa. To som nabrala dve dávky brávu, takže polku večer, polku ráno. Dúfam, že to zvládnem. Zvládnem. Čo sa ti stalo? Si taký rošantný. Sužerovám. Bobo, tešíš sa? Tešíš sa? Vítam vás pri tomto špeciálnom videu. Počas celého dnešného dňa a zajtrajšieho rána sa mám starať o tohto krásneho psíčka. Volá sa Balbo a je to pes mojich kamarátov. Potrebovali ísť na deň preč a tak mi ho nechali postrážiť. V tomto videu uvidíte, ako som sa o ňo postarala a čo všetko sme zažili. Ó, Balbo. Už po pár minútach starostlivosti ma Balbo označkoval jeho chlpami. No čo, Balbo, ideme sa hrať? Balbini. Balbo, kam utekáš? Teraz si dáme s Balbom krátky tréning. Skúsime, či vie nejaké povely. A za odmenu dostane nejaké piškotky. Ľahni, Balbo, ľahni. Dobrý. Sadni. Ľahni. Wow. Vyskoč. Oho. Sadni. Dobrý, Balbo. Ho? K nohe, Balbo. Takže ako vidíte, Balbo je naozaj šikovný havko a vie základné povely. Balbini. Ahoj. Tu bude Balbova postielka a Balbové jedlo. Ty akože šiel je zapiť a nič tam nejdi. No a tu máme nejaké doplnky. Ako vodítko, nejakú mňamku, granulky. Ideme mu naliať vodičku, aby nebol smerný. To... Už si sa napil. Neviem, kto koho venčí teraz. Balbo, nie, fakt. Vítajte, dámy a páni, opäť som tu s Balbom, ale iný deň. A dneska sa pozrieme na to, ako venčiť takéhoto psíka. Balbo je celý zdivený, pretože pred chvíľou videl dva veľké psy a úplne sa splašil. Čo sa stane? Ide sa vycikať. Áno, áno, je to tak. Ako aj ľudia, tak aj zvieratá musia vykonávať svoje potreby. Tu mám takto vodítko, uvoľním ho trošku. Ale keď príde pes, dávajte pozor a dajte ho nakrátko, lebo môže zdivieť. Označkuješ si svoje územie takýmito cikacími pohybmi. Nie, Balbo, Ako vidíte, rýchlo ho treba dať preč, lebo potom hrabe zeminu a ušpiní vám kameru alebo tričko. Balbo s chuťou preskúmava okolie, aj keď to tu veľmi dobre pozná. Juj, áno, to som ja. Teta Zika. A dámy a páni, zase sa to deje. Prichádza ďalší pes a vy uvidíte akciu a Balba rozrešeného. Už si príde. Rýchlo si ho musím dať nakrátko. Ó, nie. Zaujal svoju pozíciu. Oj. Ja sa bojím. Joj! To je horšie ako v kine na horore. Ja som sa takto zlakla. A teraz vidíme rozbehnutého Balba. Konečne odišiel pes a môžeme si užívať chvíle krásne. No poď, Balbo, a vie chytať paličku? Či také nevie? Škoda, tak treba naučiť do ďalšieho videa. Balbo, palička! Dodnes! OK, tak možno na budúce, dámy a páni. Dámy a páni, dúfam, že sa vám táto prechádzka páčila. Ak sa vám toto videjko s Balbom páčilo, určite hoďte like, napíšte komentár, či máte psika, alebo či by ste chceli psika. Určite zdieľajte video, to mi najviac pomôže. Vidíme sa na budúce. Čauko! Alebo poď. Skvelý záver, skvelý.